Takže čaute, ja som Impervious Captain a vítam vás u nového dielu zo série Minecraft a v tomto let's play by som si rád už konečne postavil dom. Takže môžeme začať. Za kamerou som teraz nerobil absolútne nič, maximálne som vykopal ten veľký strom, čo tam bol. A my si môžeme ísť dostavať teda ten dom. A inak rozhodol som sa, že tento dom, čo stávame teraz tu, buď by sme potom mohli zbúrať a postavať na ňom ten nový lepší, len trošku dozadšie by bol, alebo by bol tam. Určite mi napíšte, kde by ste ho chceli, či by ste ho chceli na tej strane alebo na tejto strane. Ale teraz zatiaľ budeme ho mať na tejto strane. Tak. Tento dom, čo stávam teraz, bude taký úplne, že very easy, jednoduchý proste, lebo bude to len taký dom na rýchlo, aby sme nespali niekde v jame. A dneska, ako zúčim toto video, budem pripravovať aj video na novú hru. Uvidíme, či to dotočíme. Ak na tomto videu bude tak, neviem koľko lajkov, asi tak 4, dajme tomu, tak začnem natáčať tú novú hru. Teda tú inú. Ako? Tak. Nie. Chcem si zobrať kartičku, lebo nechcem sa tu vykopávať. No. A stmieva sa nám. Tak ono sa počkať. No jasne. Ono, pôjdeme vyspať. Čiže posledný krát sa vyspíme v tejto diere. To by mohlo byť. A ešte mi aj kľudne napíšte, chceli, aby som toto tu nechal, že to by bol taký proste dol. Že by sme ho nezatúpali, že by sme tam proste ďalej kopali. Že či ho mám, napíšte, či ho mám nechať alebo nie. Hm. No, schválne bude poviaké. Jedine keby, že to celé vyplníme. Tak to asi celé vyplníme. No, dve dvere. Rovno si zoberieme aj nejaké to meso. No. No. No.
bude vyzerať náš dom. Si zatiaľ môžeme ísť. Jediné ešte, čo som robil, tak iba som kopal drevo a natiažil piesku. Piesok by sme mali mať žučnú pieko. To by nám aj malo stačiť. Zrejme nám to nevystačí. No nevadí, však budeme to mať iba na chvíľočku. Ten dom. No keď toto video točím, tak budem kopať veľmi veľa dreva, aby sme postavili ten dom. Až by nám to vyšlo. Ty kokso, presne. Nie. Jedno okno. Tak my si to nenajeme. Už len strechu a budeme mať dom hotový. Tak. A už dáme to sem. Dobre, toto bude taký škaredý dom, to bude iba taký narýchlo na prebývanie, aby sme nebývali v zemi časti. Už postávame oveľa lepší a neviem, napíšte mi aj, či chcete vidieť, ako ten dom stavám, alebo či chcete už len vidieť ten dom postavaný, ale zrejme asi ako vám stavam, čo? Budem vám tam púšťať iba tak po častiach, že postavím niečo, potom to stopnem, postavím ďalšiu časť, stopnem, postavím ďalšiu časť. Uvidíte, bude sa na ten dom určite páčiť potom. A pokračujeme. No tak my to môžeme sa to nesniť. Ale pomínime tak. To je dáme akoby také jedlo. Predloženina.
No dáme tam aj toto. Dáme toto. A môže byť tam, že by som sem dal stávanie. Tam je vlastne bloky. Poriadame. Nech to máme oveľa lepšie. A do toho ďalšieho dáme úplne všetko ostatné. Ideme to ešte dodať papáč. Potom si dáme napríklad sem. Si dáme crafting table. Dobre, takže v tom by sme už presťahovaní mali. Keď si dáme vedľa stele, aby nám bolo teplo. Takže máme takýto maličký domček na rečku. Takže sa rovno môžeme pustiť do toho, aby sme sa tam vyspali prvýkrát a zrejme aj posledný. Je sa to oveľa bezpečnejšie a lepšie, mám tu veľký výhľad na všetko, do všetkých strán. Jediná nevýhoda je to, že keby náhodou bol večer, prišiel by som z toho, tak by ma to mohol odrapiť. Ale neskôr, keď nájdeme trošku viac železa, alebo proste aj možno 2-3 videá ďalej, tak si môžeme robiť aj také zápasy, alebo proste môžeme natáčať aj s inými Minecraft.